mám brutálne šaty, že som super opálená a vôbec nevidno, že je to samoopaľovák a že mám prekrásne spravené vlasy. Moje záznamy za posledných 10 rokov sú výborné, ale že v posledných týždňoch sa objavili nejaké problémy. Chcela by som vysvetliť, čo sa dnes stalo. Potrebujete ešte nejakú pomoc, pani Nevilová? Vyzeráte veľmi unavene. Čem nemá rád, keď je dom plný ľudí. Podám mi ďalší papier s číslami. A že či sa chcem ešte o niečom porozprávať. O chvíľu budem mať spoľahlivý výsledok. Predstavme si seba ako tehotnú, ako matku. No to by nešlo. Predstavím si Pola ako fotra. Tak toto už je úplne šialené. Akože ja viem, že sa nemám čo obáť, hej, ale Mandy ma úplne zblbla. Vykrá mi chodia aj chcú, však ja neviem, kedy som ich mala naposledy. Ja som si nikdy neuvedomila, aké sú nočné bary nechutné. Parket je schodený. Koberec zošúchaný od topánok. Všade sú zaschnuté žuvačky, odporne tu pachnú nohy. Idem do obchodu po mlieko! V skutočnosti si idem zapáliť, čo som takmer 20 rokov nefajčila. Kráčam do večierky na rohu a snažím sa zadržať slzy. Nedarí sa mi to, aj tak mi tečú polica. Premýšľam, akú značku si kúpim. Ja chcem, aby ma Paul chytil za ruku, alebo aby mu aspoň zvolili oči, keď sa pozrie na bábätko. Ale on je bledý a nič nehovorí. Začnem fňukať. Sestrička ma potľapká po ramene a povie s takým tým silným prízvukom: Ja, je úplne normálne, že ste to ja.